Tak ahojte milí priatelia, opäť som pre vás pripravila ďalšie video a tentokrát to bude video na taký relatívne jednoduchý recept, ale recept, ktorý je veľmi chutný a sýtý, plný energie, takže ak sa chystáte napríklad na nejaký šport alebo na turistiku, tak takéto raňajky napríklad alebo takýto obed sú veľmi príjemné. Takže ukážem, aké máme ingrediencie. Máme tu pohánku, nakričenú pohánku. Veľmi asi nevidíte úplne detail, ale je to vlastne pohánkové zrno, lúpaná pohánka, takéto belasto-zelenkastej farby. A nakričila som ju jeden deň. Návod na nakričenie je taký, že pohánku vlastne asi na takých 5 hodín namočíte do vody, no a potom ju tú vodu vylejete a necháte jeden alebo dva dní, záleží od toho, ako to chcete mať, necháte už stať v suchu, v miske, v tme a dvakrát denne to prepláchnete. Takže, to je nakličená pohánka. Ďalej tu máme namočené hrozienka a trošičku ocených vločiek. Mám také maličké množstvo hrozienok na takú sladkastú chuť a na zasýtenie. Ocené vločky nemusíte dávať, ja to väčšinou nepoužívam, ale pre také obzvláštnenie a pre zahustenie. Máme tu škoricu, tu sú suroviny, no a ďalej to budú banány, zrelé banány. Takže, recept bude takýto. Zoberieme banány, vložíme ich do mysočky, tak aby sme najprv spracovali banány, budeme ich púčiť vidličkou, takže vždy je vhodné najprv vložiť do misky banány, aby sme mohli pekne ich popúčiť, aby nám to nič nezavadzalo. Tak. Popúčime poriadne. Môžete si to nakrájať na kocky, na guličky, na kolieska. To je úplne jedno, ale keď sa popúčia, tak to je celkom príjemné v konzistencii. Banány momentálne sú celkom v sezóne, sú relatívne lacné, takže používam ich na recepty viacej. Majú dosť kalórií, takže uspokojia našu potrebu denného cukru. Väčšinou ich konzumujem ráno alebo ešte na obed, hej? Ešte kým telo vyslovne si žiada ten cukor. Tak, no a teraz do toho nasypeme pohánkové klíčky. Zoberiem si tak foťák, ukážem. Pohánkové kličky sú skutočne veľmi výživné. Obsahujú veľa rutínu. Tak, tu sme mali popočený banán, pomiešame to s pohánkovými kličkami. Tak. Teraz nasypeme hrozienka z namočené v troške vody s ocenými vločkami a posypeme škoricou. Koľko sa nám žiada, môžeme si tam dať aj možno nejakú vanilku alebo kakao. Kto čo chce. Tak, výborne. No a teraz zamiešame. Viete, ak to vonia krásne, už to normálne tá škorica tu vonia. Je z toho jedna príjemná hmota. Tak. No a naše raňajky sú hotové. V podstate úplne jednoduché. Veľmi chutné, veľmi sladké, veľmi energické na ráno. Takže zopakujem ešte raz, popočiť niekoľko banánov. Stačí 2 banány, nemusíte 3, môžete aj viacej, ako chcete. Potom nasypať pohánkové vločky, pohánkové kličky. Nakličené 1 alebo 2 dní. Namočené vo vode najprv, potom voda vyliatá, potom už iba preplachujete 2 dní.
No a následne buď nejaké hrozienka, alebo datle, alebo trošku osených vločiek, škorica, kakaoko, hoci čo, komu sa čo žiada. Takže to je náš recept a dúfam, že vás to inšpirovalo. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Ahojte!